Parole est à monsieur Sulik pour une minute. Ďakujem pekne, pani predsedajúca. Európsky dvor auditorov opäť raz našiel chyby za miliardy, už 20. rok po sebe zase sa raz konštatuje, že sú chyby a zase sa nič nezmení. Pritom ide len o chyby, ktoré sa týkajú výdavkov robených v rozpore s pravidlami. Vôbec sa nezisťuje, že koľko výdavkov bolo nezmyselných. Európsky dvor auditorov konštatuje, že na prvom mieste je minúť peniaze, na druhom, aby to bolo s nejakými administratívnymi pravidlami, a až potom sa rieši, či to vôbec má zmysel. Toto je celé pomýlené. Toto nie je myšlienka, na ktorej stojí Európa. Brať peniaze od daňovníkov a rozdávať ich späť. Nejde, predsa to nie je zmysel ten, aby sa politici hrali na Ježiška, brali ľuďom peniaze a nejakým iným ich dávali. Výdavky treba skresať. Spoločná poľnohospodárska politika je prežitok z minulého storočia. Treba ju zrušiť, to je hneď 50 miliárd. Takisto eurofondy, tie prinášajú len zle do tých krajín. Ďakujem. Merci, cher collègue. La parole est pour une minute trente à monsieur Zedechovský.